Tak zdravím přátelé, tak máme pred sebou rovných 95 cm. Váha, odhad sa blíži k 20, nemám váhu, ale od 20 to nemá ďaleko, keď už aj nemá 20. Takže nebolo predkrmené miesto, zabral na ABS Black Fruit. Som nemal na to minulý záber, takže vyskúšam. No a dneska ma potešil naozaj tento krásavec. Neviem, či tento rok to je najväčšia zatiaľ ryba, ale nádherný súboj, takže idem ho pustiť, lebo už sa mu asi nelúbi na brehu. Tak čaute.